Tak vás vítam na našej. Ďakujem, že ste prišli po mojej strane kolegyňa Adriana Muraňová, naša právnička, Ľubo Bechňa, to poznáte, Vanda Kudinová. Dovolili sme si vás zavolať, pretože už mesiace sledujeme jednu tému, mesiace, týždne, ktorá súvisí s čerpaním eurofondov a konkrétne v Liptovskom Jáne, Liptovský Ján súvisí s rekonštrukciou obce. Námestia, nie obce, s rekonštrukciou námestia. V tejto chvíli sme si vás dovolili pozvať, pretože práve v týchto dňoch sa nám dostal do ruky dokument, ktorý je veľmi dôležitý pri dokazovaní podozrenia z podvodného čerpania finančných prostriedkov v rámci čerpania eurofondov práve v tejto obci v Liptovskom Jáne. A je to znalecký posudok, určite ste už niektorí nahliadli do tlačovej správy. Znalecký posudok, ktorý sa dotýka jednej z častí stavebných prác v rámci rekonštrukcie námestia. Námestie v Liptovskom Jáne bolo rekonštruované v roku 2011, o prostriedky bolo požiadané v roku 2009 a ide tam približne o balík 390 000 eur. Ale čo nás v tejto chvíli zaujíma je, a čo sa týka ten znalecký posudok, je rekonštrukcia alebo osadzovanie odvodňovacích žľabov. Práve tu znalecký posudok, ktorý si dal vypracovať špeciálny prokurátor, a tým už naznačujem, že v téme vystupuje a o tému sa zaujíma aj polícia, konkrétne Úrad boja proti korupcii, tak znalecký posudok zistil to, čo nezistila kontrola Žilinského samosprávneho kraja alebo kontrola odboru SORO, sprostredkovateľský orgán regionálneho operačného programu, ktorý má na starosti kontrolu všetkých projektov v rámci regionálneho operačného programu. Znalecký posudok zistil, a potvrdil naše podozrenia, ktoré sledujeme už týždne a mesiace, že pravdepodobne s najväčšou pravdepodobnosťou tam došlo k podvodu pri čerpaní finančných prostriedkov. Odvodňovacie žľaby, ktoré boli osadené na námestí v Liptovskom Jáne, neboli osadené v súlade s projektom. Bol použitý pravdepodobne, s najväčšou pravdepodobnosťou, a dokazuje to aj znalecký posudok, iný stavebný materiál, ako mal byť použitý, a osadenie, ktoré by malo spĺňať určité kvalitatívne podmienky, neboli dodržané. Znalecký posudok hovorí, že rozdiel vo fakturácii a v skutočne použitom materiáli a dodávke je 38 000 eur. Tento znalecký posudok má k dispozícii polícia a nám sa ho podarilo získať. Dva rozmery sú na tomto prípade zaujímavé. Zneužívanie eurofondov ako takých a potom práca kontrolných orgánov, v tomto prípade úradníkov Žilinského samosprávneho kraja na odbore SORO. Vyplývajú nám z toho také tri možnosti. Buď si kontrolóri tohto úradu neplnia svoje povinnosti a robia si kontroly ako na páse, alebo je tu nejaká systémová chyba v rámci kontroly, alebo je tu aj možnosť, že úradníci Žilinského samosprávneho kraja kryjú nezákonnú činnosť. Prípad rekonštrukcie námestia ale sa netýka len žľabov, ale má oveľa širší záber a ja by som poprosila teraz kolegu Ľuba Bechného, aby naznačil naše ďalšie zistenia, a to už prosím, že sú to naše zistenia, na to neexistuje znalecký posudok, ale naša kontrola a naše údaje a naše informácie, ktoré máme. Boli sme na tom mieste a zisťovali sme ten stav na základe toho, aké sme informácie dostali. A zistili sme podľa nás ďalšie podozrenia z vážneho podozrenia z podvodu čerpania finančných prostriedkov. Takže Ľubo, o čo ide? Dobrý deň, ja vás tu tiež srdečne vítam. Ja by som cez fotografie, ktoré sme pripravili, by som vám ukázal asi, o čo ide. Začneme tabuľkou Liptovský Ján, čo je povinnosť podľa zákona deklarovať, že je to z prostriedkov Európskej únie. Už sa nachádzam na námestí, centrálnom námestí, kde bola robená okrem tých žľabov, ktoré tam sú, táto dlažba, kde mala byť dodržaná technológia, 4 vrstvy tam mali byť a sú tam vlastne len 2.
je tam piesok a na tom sú vlastne tie dlaždice. To znamená, že nie je dodržané to, čo bolo zaplatené. Zimný záber, lavičky napríklad nie sú vodorovne, ale sú šikmo, to znamená, je tá práca odflaknutá. Tuto vidíte tie lavičky, ktoré keď tam prídete, na tejto fotke to dobre nevidieť, ale tie lavičky, keď prídete tam, tak sú v kopci. To znamená, že oni nespĺňajú tie základné normy, ktoré majú spĺňať, že majú byť jednak ukotvené a jednak vo vodorovnej polohe. Sú tam len tak voľne hodené. Samozrejme, že za ukotvenie tých lavičiek si firma vypýtala, vyfakturovala peniaze. Poďme teraz na mesto, taká perlička, z Vúcky robili kontrolu, takže je jedno miesto, asi 2 m štvorcové, kde je dodržané tie vrstvy, ako som vám hovoril, a to je, čo je ohraničené. Takže pre kontrolorov z Vúcky bolo pripravené takýto štvorec, kde oni si tam odkontrolovali, že je všetko v poriadku. Ale to sa nachádza len na 2 m štvorcových, celé námestie pláve na piesku, to znamená, viete si asi predstaviť, čo to po rokoch urobí. Budú valchy, bude to vlnité, voda to podmie. Dostaňme sa ešte k tým žlabom. Všade sú predpísané 40 cm žlaby podľa plánu, podľa projektu, ktorý mal byť urobený. My sme nenašli ani jeden 40 cm žlab, našli sme len desiatky a 15 a 20. Keď si vezmete ten materiál, ktorý sme dali, aj plastový žlab má byť uložený v betónovom lôžku, aby proste neplával. Toto je plast a je to voľne v štrkovisku, voľne v piesku, ten otokový žlab vlastne na vodu. Mali by byť liatinový povrch, ale na mnohých miestach je plastový povrch, to znamená, keď prejde potom nejaké auto ťažšie alebo aj obyčajné, tak to praskne. Takže odflaknutá katastrofálna robota za mnoho peňazí. Ukážem vám zimný záber, ako sa to asi, čo to robí proste v zime. Toto je 10, kde mala byť teda 40. Na to vlastne šetrili, na tej šírke ušetrili peniaze a potom na materiály samozrejme ako takom, že nemal by tam byť plast, ale mal tam byť kov, liatina. Teraz taká perlička možno až komické. Toto sú tzv. Betónové stojany na bicykle. Jeden si účtovali zloženie z auta 100 € tohto. Takže sme za ukotvenie, za zloženie a ukotvenie. Tu sme skúšali, naša predsedkynia Vanda Tuchyňová to normálne udrží ako žena. Takže 100 € za položenie toho vlastne. No a teraz ešte perlička, keď sa robili vlastne tie chodníky a spevňovalo sa, tak sa malo, technológia hovorí, že sa má zem odstrániť, podložie do určitej výšky. Oni to neurobili, takže im zdvihla im výška chodníka a pozrite sa, tu je pán, ktorý nemôže vôbec otvoriť bránu. Je to zaliaté betónom. Tu je cesta, a brána sa otvárala von. Tá cesta sa mala podkopať, aby sa znížila úroveň cesty. Keďže to neurobili, úroveň cesty sa zvýšila o 40 cm a chlap neotvorí vôbec bránu, nedostane sa do garáže. Na toto vôbec kontrolíri neprišli. Na takéto základné veci neprišli. Súčasťou kontroly bolo aj verejné obstarávanie a vlastne celý ten projekt je chorý už od úplného začiatku a tu mi napadá proste také podozrenie, že vyzerá to tak, že to bolo od začiatku pripravované, celý ten projekt a mne to prípada, že to je nejaká taká zločinecká skupina, ktorá si naplánuje finančné prostriedky z európskych fondov, má pripravenú presne firmu a urobí sa rekonštrukcia námestia, tak ako sa urobila v tomto prípade veľmi nedostatočne. A to, že to pravdepodobne bolo pripravované, už svedčí verejné obstarávanie, ktoré podľa nás nebolo v súlade so zákonom. Opäť kontrolóri Žilinského samosprávneho kraja na odbore SORO nezistili absolútne nič. V správe, ktorú máme k dispozícii, ktorú vám môžem poslať mailom, máme ju zoskenovanú, v podstate našli jeden jediný problém a to je rozdiel v celom tom projekte. Poukazujú na neoprávnené finančné prostriedky čerpanie vo výške 1000 €. To je ich nález. Nič iné nenašli. A teraz vám kolegyňa predstaví problém práve verejného obstarávania a naznačí, že vlastne problém už vznikol úplne na začiatku. Verejné obstarávanie vyhlásila obec 29.12.2009 na čerpanie peniazy z eurofondov v rámci revitalizácie námestia v Liptovskom Jáne.
určila podmienky súťaže, okrem tých klasických, o ktorých všetci viete, akože firma nemá nedoplatky voči zdravotným sociálnym poisteniam, že nie je na ňu vyhlásený konkurs. V podmienkach bolo stanovené, že firma musela za predchádzajúce 2 roky mať obrat minimálne 700 000 eur ročne a takisto museli preukázať technickú a odbornú spôsobilosť. V oblasti volá sa to, že 21 dopravná infraštruktúra. Jednoducho je to stavba v oblasti danej. 21 dopravná infraštruktúra sa to volá. A že za uplynulé 3 roky zrealizovali minimálne jednu zákazku v tejto oblasti za 390 000 eur. Firma Molior Group a druhá firma boli úspešne vybratí ako 2 uchádzači, ktorí splnili všetky podmienky verejného obstarávania. A keď sme písali starostový list, aby nám povedal, kto bol zaradený do výberu a na základe čoho, povedal, že úspešne boli zaradení a všetky podmienky splnili 2 firmy. Jedna z nich je firma Molior Group a víťazná firma bola Molior Group z dôvodu podania najnižšej ceny. Firma Molior Group v čase, keď sa prihlásila do súťaže, vykonávala obchodnú činnosť a robila distribúciu liekov. Čiže firma, ktorá vykonáva klasickú obchodnú činnosť, zrazu získala odbornú spôsobilosť na infraštruktúru 21, čo samozrejme v čase vyhlásenia súťaže ani v čase víťazstva súťaže vôbec nemala. Až 2 mesiace po vyhlásení súťaže sa aspoň urobilo to, že firma Molior Group si požiadala o vydanie živnostenského listu na drobné stavebné činnosti. A na základe nich potom vykonávala túto činnosť. Čiže v tomto prípade vôbec neboli dodržané odborná a technická spôsobilosť, lebo klasická obchodná firma samozrejme, ktorá vykonáva okrem distribúcie liekov, len obchodnú činnosť nemôže vykonávať infraštruktúru 21. Výberové konanie prebehlo v obci v Liptovskom Jáne a naša otázka je, ako je vôbec možné, že táto firma bola víťaznou. Ešte možno za zmienku stojí to, že jediný spoločník a jediný majiteľ firmy Molior Group bol v predchádzajúcom roku spoločníkom majiteľom firmy inej, ktorá robila projektovú dokumentáciu k eurofondom pre Liptovský Ján. Čiže reálne to vyzeralo tak, že dotyčný pán mal SROčku, v rámci ktorej vypracoval projekty. Na základe projektov sa prihlásil do súťaže v rámci už inej firmy, ktorej bol jediným spoločníkom a konateľom. Tú súťaž vyhral, ale mal trošku krátku pamäť, pretože jeho práca nie je ani v súlade s projektami, ktoré on sám vypracoval. Čiže celý ten prípad má 2 rozmery a to je samotné podozrenia zneužitia európskych dotácií. A druhý prípad je tá kontrolná činnosť, to je odbor SORO na Žilinskom samosprávnom kraji. Opakujem, že Žilinský samosprávny kraj alebo úradníci tohto odboru nezistili žiadne vážne nedostatky. A moja otázka je, a naša otázka je prečo. Je to systémová chyba, majú zlý manuál na kontrolu, alebo je to nejaké lajdáctvo, alebo je to naozaj nejaká dohoda úradníkov s firmou, že zámerne kryjú. Pretože túto informáciu, ktorá je, čo sa týka verejného obstarávania, si zistíte za 10 minút na internete, že firma Molior Group nespĺňa základné požiadavky. To nie je žiadna investigatíva. To je jednoduchá vec. Takisto ľahko prídete, keď prídete na miesto samé, tak zmeráte, či žľab má šírku 10 cm alebo 40 cm a už opticky vám to jednoducho nesedí. Voľným okom vidíte, že lavičky sú v kopci. Voľným okom vidíte, že lôžko betónové, nemusíte byť nejaký expert na betónové žľaby. Vidíte, že to je v tráve, že to je v hline. Má odbor Žilinského samosprávneho kraja SORO nejakých odborníkov, ktorí chodia na takéto kontroly, alebo sú to ľudia len od úradu papieru. Od stola? Aká je záruka, že sa tie peniaze čerpajú korektne? No toto naznačuje, že sa to nečerpá korektne. A naznačuje to, že sa naozaj o to zaujíma Úrad boja proti korupcii, konkrétne o tie žľaby. A vlastne špeciálny prokurátor si dal vypracovať tento znalecký posudok, ktorý hovorí, že je tam rozdiel v žľaboch spotrebovaného a fakturovaného materiálu 38 000 eur. Žilinský samosprávny kraj prišiel na 1000 eurový rozdiel.
A naše zistenia sú zhruba 70 000 eur. Keď zarátame do toho nie len žľaby, ale aj chýbajúce betóny, geotextílie, ktoré mali byť osadené pod tú zámkovú dlažbu. Takisto pokiaľ sa týka chodníkov, čo ukazoval kolega, tí chodníky mali byť tiež urobené tak, že mala byť vlastne zhrnutá skrývka, na to mala byť natiahnutá geotextília, štrkodrva, na to mala byť naukladaná zámková dlažba. Keď sme sa pýtali starostu, kto vyhral súťaž, áno, tu si pozrite, tam sú konáre, všetko, to je zalené pieskom a na tom je dlažba. A na to sa položila len zámková dlažba. A keď sme sa pýtali starostu písomne podľa 211, že aby nám povedal, na základe čoho vybral, to už boli iné firmy, ktoré robili chodníky, tak povedal, že nemohol použiť miestnych ľudí, ktorí robili v rámci VPP, lebo neboli odborne spôsobili. Túto činnosť na chodníky robili dvaja živnostníci z oblasti Liptova a keď sme si pozreli ich odbornú spôsobilosť, tak jeden je tesár a druhý je stolár. Obidvaja montujú sadrokartony. Takže to bola ich odborná spôsobilosť na ukladanie zámkovej dlažby a na odvodňovacie žľaby. Čiže to úplne naznačuje, celá tá štruktúra naznačuje, že to bolo veľmi dobre dopredu pripravené a nepríde nám to ako nejaká náhoda, že sa takéto veci diali. Ale to sú samozrejme naše domnienky, naše otázky, ktoré kladieme. Takže nech sa páči, ak chcete, Môžete sa pýtať. Alebo nahrávať chcete. Ja sa spýtam iba jednu otázku. Pán starosta, s ktorým ste to vybavovali, sa volá pán Filo? Áno, to je pán starosta. A tí dvaja živnostníci? Jozef Majdiak a Roman Hajduch. Obidvaja bytom Sielnica. Filo je starosta. Áno, ja viem, ale živnostníci, pardon, Jozef Majdiak, Jodiak a druhý sa volá Roman Hajduch. Obidvaja sú zo Sielnice. Liptovská Sielnica je to. Roman Hajduch. Ja mám otázku jednu. Ešte, pardon, prepáčte. Vy ste aj nejako robili taký prieskum alebo posudok, kde ste sa napríklad spýtali nejakej nedaleko je dajme v Liptovských Hradoch, kde sú ľudia, ktorí majú firmu na vláždenie chodníkov. Robili Liptovský Mikuláš, Hrádok, robili chodníky, zastávku, okoličnú, napríklad. Či teda vlastne sa o tom vôbec dozvedeli, alebo... To bolo vyslovene na objednávku starostu. Starosta ani nerozširoval po okolí, jednoducho vybral sám tieto dve firmy. Či sa prihlásili, to nevieme, alebo... Výberové konanie nebolo žiadne. Nebolo. Pardon, či sa teda logicky spýtovali niekoho z tamto maličkého regiónu, týmto sa zaoberá, že koľko by to stálo? No máme tú cenu. Cenu sme zisťovali ohľadom žľabov. Len ohľadom žľabov. Ešte 75 000 eur rozdiel vlastne by bol, keby sa nakupovala normálne v malom obchode, ale... To sú naše zistenia, ale treba sa hlavne držať znaleckého posudku. Ten je jednoznačný, hej? Toto sú naše zistenia, ktoré môže niekto vyvrátiť alebo potvrdiť, ale znalecký posudok je jednoznačný. A tam je rozdiel 38 000 eur. Aká je plocha toho námestia? 390 m2 zhruba. 313 m2. Tam ide o to, že tie projektované žľaby, oni sa volajú, že BGS S400, tá 400 znamená záťaž, čiže minimálnu záťaž má 400 kN. To sú žľaby, ktoré sú projektované na čerpačky, na veľké priemyselné stavby, kde jednoducho vydrží to záťaž aj kamionu, aby tam mohlo prejsť. Námestie, ktoré v Liptovskom Jane je v miernom svahu, možno tam prejde smetiarské auto, ale miesto BGS 400, ktoré jedna kus stojí 250 eur, je vo výkresoch napísaný Recifix Plus a reálne je tam Recifix štandard, ktorý má cenu 50 eur. Ešte doplním, ja som to možno presne nepovedal, čo tam malo byť pod tou zámkovou dlažbou. Tak mala tam byť geotextília, to je zrejme, aby tráva nerastla. Tá tam vôbec nie je. Mal tam byť betón v hrúbke 150 mm, ten tam nie je vôbec. A je tam len tá štrkodrevina. Je tam, ale predražená. A na to je zámková dlažba. Takže dve vrstvy úplne chýbajú, ktoré tam mali byť. Ale samozrejme vyfakturovaný bol ako vyfakturované betón, sú. Fakturovalo sa podľa rozpočtu a tá spotreba je ale iná. Dobre, nech sa páči, pán Špíler. Ja sa chcem opýtať dve otázky. Jedna, či ste sa dostali aj k tým faktúram.
čo máte teda k dispozícii, ako firma fakturovala. A druhú otázku mám, že či tieto zistenia, ktoré máte, a čo s nimi vlastne urobíte, alebo hodláte teda urobiť, či to bude, alebo je len v rovine tlačovej besedy, alebo ste vlastne v nejakom kontakte alebo v nejakom jednaní aj so Žilinským samosprávnym krajom, či ste tie vaše zistenia nejako s nimi rozoberali alebo nerozoberali, by ma zaujímalo. Ohľadom faktúry sme vyžiadali podľa 211 od starostu, ktorý nám ich poslal spolu s prílohou, kde je súpis vykonaných prác. Čiže máme faktúry k dispozícii a vlastne nasvedčuje celý ten priebeh tomu, že obec podporuje neoprávnené podnikanie osôb, ktoré na to nemajú živnostenské oprávnenie. A druhá vec a druhý záver z tohto je vlastne trestný čin machinácie vo verejnom obstarávaní. To už nechám pre slovo. Tá druhá otázka, ako som povedala, v prípade tých žľabov tam rieši vec polícia, špeciálna prokuratúra. A v prípade ostatných vecí zvažujeme trestné oznámenie. Ale v podstate aj preto sme tu, aby sme vás informovali a myslím, že keď uverejníte túto vec, takže polícia môže konať aj sama na základe podnetu, možno uverejnený v novinách. A hlavne o čo nám ide je, aby sa verejnosť dozvedela o tom, že sú tu opäť nejaké verejné prostriedky, ktoré sa opäť zneužívajú. Toto nie je nič nové, to sú veci, ktoré sú na Slovensku úplne bežné, ale my sme sa rozhodli teda tie bežné veci odhaľovať a chceme vás o nich informovať. Mňa to zajímalo len z toho pohľadu, že alebo ten odbor kontroly je jeden odbor, či ste to nekonzultovali povedzme s predsedom Žilinského samosprávneho. Ani neplánujeme. Nie. Vy ste tu novinári na to, aby ste to zverejnili, aby ste sa ich pýtali ako verejných činiteľov, teda ako to vidia. Nech sa páči, mám blahost. To asi nie je celkom až tak otázka, že to je väčší vinník zrejme, pretože obec si objednáva určite tieto veci, pracoval ten projekt, ale koordinuje to všetko tá koordinačná jednotka Žilinského samosprávneho kraja. Takže obaja musia vedieť o všetkom. Že? No odbor má hlavne tú kontrolnú činnosť, myslím, že on sa podieľa aj na schvaľovaní toho projektu, neviem do akej miery presne, ale myslím, že len zhrňa administratívu a sa to schvaľuje, myslím, na ministerstve. Ale každopádne oni majú úlohu kontrolnú. Čiže oni sú tu na to, po každom takomto projekte musí nastúpiť kontrola a skontrolovať. Urobilo sa to, čo sa vyfakturovalo? Bol v poriadku ten projekt? No a tu vyzerá, že si nesplnili úlohu. Nemôže byť tak otázka postavená, že to je väčší vinník. My nie sme, netrúfame si to, my pozrieť. Kladieme len otázky, na ktoré si musí niekto dať odpoveď. Ak sa to preukáže, tak oni budú musieť vrátiť. Oni by mali vrátiť finančné prostriedky. To je jedna vec, že obec musí vrátiť, ale druhá vec ma zaujíma, čo bude čo budú s tými úradníkmi, lebo na toto sa nikdy nepamätá, že proste tu niekto zodpovednosť musí niesť. Tu nie je možné prosto, že niekto má úlohu kontrolnej činnosti a prosto nič. Nerobí to, čo má. A opäť sa to obávam sa, že zamete pod koberec, pokiaľ my nepodáme trestné oznámenie. Druhá vec je, či sa niečo vyšetrí, ale keď my nepodáme trestné oznámenie, tak sa tu opäť zamiete sa to pod koberec a povie sa, očakávam odpoveď, že to nebolo ich náplní merať žľaby, že povedia, že nebolo ich v náplní kontrolovať zdvihnutú cestu o 40 cm. Môžeme aj menovať konkrétne? Áno. Máte to v tlačovej správe, ale je to pani Zvarová, Jana, Tibor Mintal, Katarína Janúrová a schvaľoval správu Milan Ovseník. To je vedúci odboru. Kto bude mať záujem, pošlem skenom tú správu. Niečo vám dáme na USB kľúči, čo budete mať záujem, povedzme o tie fotky, aj tlačovú správu, ale toto by vám pani Tukyňová poslala. Nech sa páči, pani Turčíková. Ja som sa chcela práve, ale Vanda v podstate odpovedala už na vopred, lebo ja som sa presne chcela opýtať na tých úradníkov. Bola ako moja otázka, takže tu mám zodpovedanú, ale keď hovoríte o tých žľaboch, tak stačí sa prejsť po Žiline a všade sú tie 20-ky, maximálne 20-ky. Ja som ešte 40-ku žľab v tomto meste nevidela. Projekty ako predimenzované, to, čo sa tam malo robiť. Už v projekte a v rozpočte, ako to bolo? Ale tam je špeciálny horský terén, ale možno, že nemusela byť.
už bolo nadsadené zrejme v projekte. Každopádne tam sa počítalo s tou najvyššou kvalitou, lebo tam je potrebné tá záťaž, aby sa dodržala. Stavebný dozor, máš to meno, máme ho? To je dobrá otázka, presne. Čo robil stavebný dozor? Ako je možné, že to došlo takto ďaleko? Snižčáková. Pani Snižčáková. Sníža. Nech sa páči, pán Veľký. Ja sa chcem opýtať, tá kontrola zo Žilinského samosprávneho kraja, čerpanie tých fondov, bola až potom, ak sa začalo okolo tohoto nejaké školy? Kontrola bola pred znaleckým posudkom. Pred znaleckým posudkom, ale už začal nejaký, niekto sa sťažoval na to, že... My to vieme, túto informáciu pár mesiacov, takže asi nie. Toto kontrola bola v roku 2011 a my sa tým zaoberáme možno pol roka. A dohotovené to bolo? Prosím? Dohotovené to bolo kedy? Keď sa tam... Minulý rok. Ale keď tam prídete, tak sa to zdá, ako keby to bolo nedohotovené. Je to proste v takom stave, že človek má pocit, že je to nedohotovené. Kolegyňa ako Eva, poviem, že ja prichádzam odtiaľ, áno, z Liptovského Rádku, ja robím sa spíš týždeň, do Liptovského Jána je cca hodinka chôdze pešej, s rukami vo vreckách. A zatiaľ, keď tu máte cca 20 cm snehu a 5 cm vody, tak u nás je v Jáne najmenej 4 metra snehu. Tak to je odpoveď možno na tú šírku žľabov, že je potrebné, aby to dokázalo odviesť. Ale by som ich chcela odhľadovať. Ale že to neodplaví, tie žľaby sú úplne... Ja som chcela poukázať na to, že možno, že aj v Žiline sú takéto veci, že keby sa išlo v Žiline po veciach, že by sa tiež možno prišlo na nejaké úniky peňazí. Ja som len poukázať na to, že ten človek je úplne na hlavu postavený, pretože nepočíta vôbec nejakou, čo sa to volá, nagorská výška však. No a klimatické podmienky. Áno, aj to. Dobre, ešte nejaká otázka? Máte niekto ešte? Dá sa prejudikovať nejaká trestnoprávna zodpovednosť potom pracovníkov kontroly Žilinského samosprávneho kraja? Dá sa, ale my nie sme ten arbiter, ktorý sme na to oprávnení. Treba tu vidieť aj trestnoprávnu rovinu v pozadí tých dvoch živnostníkov, ktorí robili chodníky, to je neoprávnené podnikanie a trestný čin machináciu o verejnom obstarávaní, ktorý si myslím, že z toho, keď si kliknete na internet, sami zistíte veľmi rýchlo. A čo týka úradníkov? Ešte jednu otázku, lebo vždy je súčasťou projektu aj istá garantovaná životnosť vodiela. To znamená čas, počas ktorého ono má fungovať tak, ako keď bolo dokončené, bez nejakých zásahov, bez oprav dodatočných. Takže ako dali oni záručnú dobu na tieto svoje práce? To už nebolo predmetom nášho skúmania. Býva 2 roky. Pri stavbe je 5-ročná. No čo to niekedy tá SROčka potom už neexistuje, koľko razy po tej zároke. Býva. Ale to je dobrá otázka, áno. Dobrá otázka. To je možno na vás, keď pôjdete do hĺbky, aby ste sa na to pýtali. Ja vám len poviem, že ten pán, ktorý mal pôvodne tú projektovú firmu, potom mal tú firmu Molior Group, tak v januári 2013 z nej vystúpil, predal svoj podiel. Aha. Takže už tá záruka. Nech sa páči. Kedy boli pridelené prostriedky obci, o ktorých hovoríte, dátum, a kedy vznikli tie zmeny vo firme Molior Group? Prostriedky získala obec 15. decembra 2009 a personálne zmeny nastali vo firme 16.12.2009. Že jeden deň následne potom, ako sa dozvedeli o tom, že peniaze obec získala firma Molior Group, nastali v nej zmeny na poste aj spoločníkov, aj konateľom a zostal tam len jediný spoločník a jediný konateľ. Prečo si asi viete domyslieť aj sami? A to ich nezbavuje nejaké zodpovednosti? Nezbavuje. Nie. Oni prejdú do úlohy tichého spoločníka, v podstate sa nemusí zverejňovať. Možno nezbavuje, ale naznačuje o to, že to bolo celé urobené účelové. Bolo pripravené. To nie je náhoda, alebo nejaká... Chcem sa spýtať, tá realizácia bola vykonaná na základe zmluvy vykonaním diela? Áno. A máte tú zmluvu? Máme ju, ale nie tu, že... My máme len... To je podstatná, to som si v tomto.
Máme len podmienky vyhlásenej verejnej súťaže a vyjadrenia starostu. Ale tá zmluva musí byť na internete. Keď nie, tak si ju môžete vyžiadať. Či vy máte podľa na týchto veciach, vlastne na základe čo to vykonávali tú prácu a vlastne čo bolo stanovené v tej zmluve. Tak to musí byť tá firma aj obecná. Pre nás postačovalo v podstate to, že odbornú spôsobilosť tá firma nemala. Čiže už ako to vykonala, či tam dávala lieky. Ja som si tak veľa istý, lebo si myslím, že z praxe, že vieme možno, že viacerí, že veľa takých firmy, ktoré nemajú spôsobilosť odbornú na vykonanie práce, vykonávajú tie práce a nepamätám si z praxe jeden prípad, že by niekto bol za to stíhaný. To je druhá vec, ale vo verejnej súťaži boli podmienky dané. Dali zahlasovateľ. Vôbec nemala byť tá firma vybratá. Tam už to na začiatku sa stal problém. Takže. Ešte pardon. Doťahujeme si do konca. Takže zavolal som chalanovi, ktorý má firmu certifikovanú od začiatku 90. rokov na kladenie dlažby. Spýtal som sa ho na obyčajnú malú dedinskú pešiu zónu, cyklisti, chodci, občas kúka vozík. Tak povedal, že taký štandard približne 50 € za meter štvorcový, takže pri tých metroch štvorcových mi to vychádza 15 650, no nech 17 000, dobre? S robotou do všetkých mám. Tak neviem, prečo nevyužil obecný úrad firmu, ktorú má blízko, ale obrátil sa na firmu v Prešove. To už je otázka na nich. No. Dobre, chcete nahrávať? Takže my vlastne už dlhšiu dobu sledujeme prípad v Liptovskom Jáne. Ide o rekonštrukciu námestia z roku 2011, ktorú rekonštruovala obec z európskych fondov, čiže prostriedkov Európskej únie, a my máme už dlhodobo podozrenie z toho, že sú tam podozrenia z podvodného čerpania, z neoprávneho a nezákonného čerpania finančných prostriedkov z Európskej únie. V týchto dňoch sa nám podarilo získať dosť dôležitý dokument. Ide o znalecký posudok, ktorý si dala vypracovať špeciálna prokuratúra. Tým naznačujem, že o prípad sa zaujíma špeciálny prokurátor a Úrad boja proti korupcii, ktorý hovorí a vyjadruje sa k časti stavebnej činnosti, konkrétne k odvodňovacím žľabom. A znalec mal odpovedať na otázku, či je rozdiel nejaký medzi rozpočtovanou sumou a fakturovanou sumou, čiže lepšie povedané fakturovanou sumou a skutočnou hodnotou spotrebovaného a dodaného materiálu. Znalec odpovedal, že je rozdiel a jeho výška je 38 000 €. Prípad nášho združenia nás zaujíma v dvoch rovinách. To je poprvé v úrovni práve čerpania finančných prostriedkov z Európskej únie, podľa nás podvodné čerpanie. A po druhé je práca odboru SORO, úradníkov Žilinského samosprávneho kraja, ktorých úlohou je kontrolovať, či skutočne finančné prostriedky z Európskej únie boli čerpané korektne. Žilinský samosprávny kraj, úradníci odboru SORO vykonali kontrolu v roku 2011 a neprišli takmer na nič, čo je u mňa násmiech, z nášho pohľadu násmiech, pretože ak sa prejdete Liptovským Jánom a máte minimálne znalosti o stavebnej činnosti, musíte vidieť, že žľaby nie sú 400, ale sú menšie, že sú umelohmotné, liatinové, že cesta je zdvihnutá o 40 cm a chlapík sa nedostane do svojej garáže, že lavičky sú na námestí, ktoré sú v kopci a nie sú ukotvené, a takýchto prípadov je tam viacero. Čiže čo môžeme jednoznačne povedať, že existuje znalecký posudok, ktorý hovorí v prípade žľabov rozdiel 38 000 €. Ostatné zistenia sú naše, ktoré sme zistili priamo na mieste a z našich informácií, ktoré máme. A práve v oblasti tých inej stavebnej činnosti zvažujeme podať trestné oznámenie. A moja otázka teda znie, čo robia kontrolóri odboru SORO, či je to ich lajdáctvo, že si neplnia svoju povinnosť, alebo je to kontrola na pase, alebo sa podieľajú na nejakej trestnej činnosti, alebo kryjú takúto trestnú činnosť, podozrenia z trestnej činnosti, lebo stále musíme hovoriť o podozrení. Nezasadal súd a nevyhlásil rozsudok. Chcete ešte prosím vás najväčších podozrivých? Ja by som veľmi nerada hovorila o podozrivých, ale naše tie otázky sú smerované na obec, čiže ako ona, ako
si kontrolovala samotnú, lebo jej musí predovšetkým záležiť na tom, ako to námestie vyzerá, ako je možné, že bežný človek to vidí a oni to nevidia. Čiže to je prvá otázka. Podľa našich zistení a podľa aj nášho prieskumu sa tie práce dali urobiť oveľa lacnejšie. Po druhé, sú tu, opäť opakujem, kontrolóri, to znamená odbor sprostredkovateľského orgánu regionálneho operačného programu na Žilinskom samosprávnom kraji. Aký majú záujem, aký korektný alebo aký skutočný záujem majú kontrolovať finančné zdroje? No z môjho pohľadu nemajú žiaden, podľa môjho názoru. Alebo teda majú tam ešte iné záujmy, ale na to odpovedať neviem. Vo verejnom obstarávaní zvíťazila firma Molior Group, ktorá má v predmete činnosti v čase, keď sa stala víťazom súťaže, klasickú obchodnú činnosť a distribúciu liekov. V podmienkach vyhlásenej verejnej súťaže je, že tá firma, ktorá sa prihlási do súťaže, musí spĺňať aj odbornú a technickú spôsobilosť v oblasti 21 dopravná infraštruktúra. Firma, ktorá distribuuje lieky a obchodnú činnosť, určite nemôže mať takúto odbornú spôsobilosť a takisto nie je schopná preukázať referenciu za posledné 3 roky, že urobila stavbu v hodnote minimálne 300 000 eur v oblasti 21 dopravná infraštruktúra. Čiže táto firma mala byť hneď na začiatku z verejnej súťaže vyradená. Na našu žiadosť starosta nám písomne oznámil, že zvíťazila firma Molior Group, ktorá jediná splnila podmienku technickej odbornej spôsobilosti spolu s druhou firmou, ale vybrali ju kvôli najnižšej cene. Kedy sa tam v podstate ako objavila tá činnosť, ktorú v podstate mali mať? Zhruba 2 mesiace potom, ako sa stali víťazom vo verejnej súťaži, im stálo aspoň za námahu to, že si vybavili živnostenské oprávnenie na klasickú stavebnú činnosť, ale opakujem znova, nie na 21 dopravnú infraštruktúru.